Dobrý večer, opäť sa nachádzame niekde medzi Falloutom 1 a 2 a vraciame sa do mŕtvej štvrti Valbukerk, kde sme práve zistili, čo sa stalo cisárskym vojakom, ktorých vlákal anonym do pasce. No, je to závažné zistenie, takže z hľadiska základného ľudského konania asi bude zdravé ísť to hneď oznámiť, aj keď to možno nie je úplne najvýhodnejšie riešenie. Lebo tým pádom prichádzame trochu o časový manévrovací priestor. No ale s tým toho veľa nespravíme. A tak sa zachováme možno nie celkom výhodne, ale z hľadiska hry logicky. A ideme oznámiť, čo sme zistili. Čo je zaujímavé, si môže dovoliť v cisárskom meste nosiť zbraň. Aj keď to tam rozhodne nie je bežným javom, že áno. Zatiaľ čo ja a Kerry, ak máme v ruke zbraň, tak to môžeme veľmi rýchlo schytať. Možno toto nie je úplne najvýhodnejšie konanie z hľadiska toho, ako im látiť z hry čo najviac, ale je to logické, že keď zistíte závažnú skutočnosť, idete to oznámiť. No čo, kde mám tie moje dve slečny? OK. Takže výsledkom je zvolanie rady. Ó, sám veľký cisár. Takže ďalšia z pekných cutsceniek. Sú vlastne na mňa čumy. Tak Aranovi sa to zjavne nepáči, čo mu sa nečudujem. Aran odchádza, mierne vytočený.
Bez omylov to asi nejde, že áno. No. Tak to nebolo nejako výbušné. No čo? Tak informátor. Jasne, môžem. 1500 bodov? No, to nie je zase tak celkom malá suma bodíkov, keď vezmeme do úvahy, že len nedávno som levelil. Ako sa mi zmenila karma? Ó, na uznávaného. Fajn. Dobre, takže ideme si pre odmenu. No všetkého najradšej by som ešte trošku olevelil, ale olevelenie nejaké rýchle, neviem, či prichádza teraz do úvahy. Výborne. Hej. Však listá je so mnou, takže... Môžeme pozrieť, či náhodou, keď na doplnenie obchodov je ešte podľa mňa príliš skoro. Koľko vlastne vyjde takýto kufrík veľa? Nemám. Nemám. Dobre, vieme, že má, takže... Keď budeme mať niečo na výmenu, tak sa samozrejme vrátime. No. Tak môžeme ísť pohľadať chlapíka. Severovýchodný koniec, moment, tak si to snáď najprv uložíme. Aha. No tento vyzerá dosť podozrivo. Tak nervózny. Fajn. Veľká hlavounka. Hm.
Inak to je divné, že o tom nevie, keď je informátor. No. No, tam som vlastne bol v tom tej pivničke, keď som to tam skúmal. Dobre. Aha. Takže listra zase chce radiť. Listra je fakt celkom taká postava, ktorú tam dosť dobre dali. Ono mi to pripomína toho Sulika z Falloutu 2, ktorého som síce pri tom mojom prechode, čo som točil videa, nemal, ale ten mal kosť v nose, cez ktorú sa bavil s duchmi predkov. Tak toto je v podstate niečo trochu podobné, len by som povedal v takom stráviteľnejšom háve. Takže je otázka, že čo teraz? Dobre, sejvneme. Že nejakých necelých 6000 mi chýba do ďalšieho levelu, s ktorým by sme možno vedeli niečo viac urobiť. A koľko je hodín? Lebo zhruba o deň sa bude dať ísť na lov. To by vôbec nebolo zlé. Možno by stálo za to ešte sa poobzerať tuto po tej nemocnici. Aspoň tak zhruba. Myslím, že medičku mám rozhodne kvalitnejšiu, ale... Že je tu možné dať sa vylepšiť. Toto sú zaujímavé veci.
Čiže ich žoldnieri chytajú, no to je zaujímavé v každom prípade. Toto asi nebude veľmi vhodné sa pýtať. Takže sila 10 000. Vnímanie to prakticky nepotrebujem. 20 000. Odolnosť, tá by sa mi zišla, 15 000. Charizma, de facto plastika, že áno. To je za 5 000. No, charizma. Charizma by mi mohla pomôcť, lebo Havino v podstate musel byť zanechaný preto, lebo nemám dosť vysokú charizmu, aby som mohol mať troch spoločníkov. To je celkom ako také lákavé do tohoto ísť. A nestojí to tak veľa. A nechce to nejakého človeka obetovať. Inteligencia, myslím, že tam som na tom celkom dobre. A obratnosť, tam som tiež na tom celkom dobre. No, presne. Dobre. Tak zatiaľ takto. Áno, listre sa to celkom oprávnene nepáči. No nejak čo sa týka mňa, tak ja mám prakticky vnímanie, inteligenciu a obratnosť na maxime. Čo by som uvítal, tak odolnosť asi a charizmu. Ten zbytok je manažovateľný v pohode. Len aby som mohol mať ďalšieho spoločníka, tak tuším by som musel charizmu zdvihnúť o 2. Na druhej strane môžeme brať tú operáciu ako oddych istú dobu. No, v každom prípade môžem ísť pokecať s listrou. No, však toto. No, nepáči sa mi tá nemocnica, samozrejme. Ja si myslím, že v tomto smere s ňou úplne súhlasím. Koľko je hodín? Asi by som mal ísť nahlásiť, čo som zistil, ale predsa len by som snáď ešte takú vec skúsil, že za tým náčelníkom, či nie je možné ísť na lov už teraz.
Hej, čiže do ďalšieho večera myslím, že treba čakať. Myslím, že týchto som fakt obralo úplne všetko. Rozhodne, lovci mutantov majú energozbroje, to je jedna možnosť asi ako k nejakej prísť. A... možno, že cisárstvo je druhá, kto vie. Je to pomerne zložité, lebo nikto v cisárstve vlastne energozbroj na sebe vôbec nemá, ani tí zabití vojaci. Takže neviem, či je celkom zdravé predpokladať, že by vojačikovia tunajší mali takú vyspelú technológiu. Uložíme si, no a oznámime Elise, čo sme našli. Ako to, že vie kontaktovať ju? Priamo ešte k tomu? Prečo ma potom posielala za ním osobne, keď oni majú priamy kontakt? To je divné. Ale dobre, povedzme. Fajn. No dobre. No čo, nemáš k tomu nič? Dobre. 2500 bodov, to je výborné. To by som dokonca povedal, že sa blíži olevelenie. No, 3500 ešte treba. A s karmou mi to čo urobilo? No, dokopy nič. A nejaké zvýšenie tam bolo, ale... poďme si pre odmenu. No myslím, že zase nebude mať nič nové. Niekde nejakú korisť by to chcelo získať.
teraz je tak trochu otázkou, že čo ďalej. Aj moment, ešte musím upgradenúť Pip-Boya, tak upgrade Pip-Boya to by malo byť neproblematické, nejaký terminál, povedzme tu na. Výborne. Aha. Dobre, potom si prečítame. Čiže, čo tu vlastne momentálne máme? Týmto netuším, že čo. Toto tiež bude. Že neviem čo. Najlepšie by bolo sa niekde vyspať do ďalšieho dňa. Vyspať do ďalšieho dňa, no a ísť na lov. Možno dovtedy ma aj niečo napadne. Napadla ma taká jedna vec. Ja už viem, že tento náborový dôstojník niečo vie o tom zmiznutom chalanovi. Ma tak napadlo, že čo keby som tam vnikol, povedzme plížením, a skúsil mu prehľadať skrine, alebo vrecká, alebo čokoľvek. Samozrejme ideálne tak, že si to sejvneme. Čas a využijeme svoje obdivuhodné odomykacie schopnosti. No nie sú síce úplne že top, je časom ešte trošku vylepšíme. Aha, to bolo odomknuté. Bude také. Inak toto je tiež také nelogické. Keby ho bolo možné napríklad nejako omráčiť alebo čo, to by bolo pekné. Takže v skriniach nemá nič. Toto je také no divné. Napríklad v starých, no takých, že Baldur's Gate a podobne pomáhalo stať za dotyčným. Byť teda v móde plíženia, ale za dotyčným stať a nie takto na drzáka proste. Tak ma vidí. Dobre, asi loadnem, lebo ma videl.
som to aj inak urobiť k sakru. Takže najprv teda stôl, tam myslím, že... Čiže na počítač bol extrémne citlivý. Dobre, sem asi ani nemusím ísť. Hej. Že je to v princípe to isté. Takže poďaľ tomu to nevadilo. Vadil mu počítač, že sa mu do neho skúšam nahekovať. Zaujímavé je, že doteraz nikomu nevadilo, keď som sa obšmietal okolo počítačov. Ale to je pekné. Je vidieť, že to plíženie veľmi nefunguje, no tak ani to plíženie nemám na nejaké extra úrovni, že áno. Skúsme to trošku pohrotiť. Ale rozhodne v ňom bude niečo zaujímavé. Aha. Mal by ma napadnúť snáď. Ó. Čak. Zaujímavé. To je ten obchodník so zbraňami. No. Výborné. Dobre, ešte skúsim prekecnúť tohoto týpka. Aha, tak už nič. Takže Čak by o ňom mohol vedieť. Prečo mám pocit, že to nedopadne dobre? Dobre, máme času relatívne dosť. 24 hodín do ďalšieho možného lovu. Zhruba. Tu sa spať asi nedá. Kde sa vlastne dá spať? V nejakom dome, ale dome takom normálnom, pokiaľ viem.
nič nemáš? Á. No dobre. Skúsiť to rozhodne môžeme. Prečo mi to tak hovorí, že by som mal... asi sa junúť hlavne. A okrem sejvnutia možno aj nejaký ten gun zobrať do hlavy. Poďme to teda skúsiť. No to som zvedavý. No. Ak toto nedopadne dobre, jedine, že by som ho prvou ranou odpísal. Uha, kausa má. Nechám sa zastreliť a skúsim trochu iný dialog. Dobre. Ja by som to urobil tak, že by som skúsil asi ešte iný dialog. Teraz takto. No, zaujímavé. Toto.
Dobre, to asi nikam neviedlo, takže... Ale v každom prípade to bolo zaujímavé. Čaka ešte ale potrebujeme, on má dosť dobrý matroš a má 7000 našich peňazí. Takže toto nebude tak celkom zjazdné. Mhm. Takže ja by som buď pohľadal nejaký dom, kde sa dá prespať tých zhruba 24 hodín do ďalšieho lovu. Ideálne, keď to má nejaké... Zamknuté? Fakt. Možno som mal niečo s tými lovcami mutantov vyskúšať. Ale pravda je tá, že ešte nemám 10 tých oných náhrdelníkov. Kto tu kašle? Niekto kašle? Takže tu je to síce weird miesto, ale asi by sa tu mohlo dať prespať. Na Pip-Boya. Zatiaľ nie, lebo teda má mi prísť, že správa. Dobre, takže zatiaľ nič a môžeme ísť na lov. Tými menovými vtákelesmi. Každé peniaze dobré, hlavne keď si teda chcem dať urobiť tú operáciu na charizmu a na odolnosť. Tak, snáď to už bude... možné. Dobre. Ó, tak to je iná sranda. Takže asi by sme mali... Čo ide tak ďalej. Mohli len tak jednoducho.
koksov, tak tomu hovorím docela meso. Lebo toto vysvetľuje straty na lovcoch, samozrejme. Listra sa vyvíja na docela... Pekné. Takže treba dostať nebezpečie od tohoto. Ahoj. No a to sú ešte nejaký. Wow. Just wow. Iha. Zabili nám kamoša. Tak, tak. Dobre, myslím, že tu je to tak, že po love sa dá ísť rovno domov. No, možno ten lovec mal niečo zaujímavé za sebou. Tak aspoň toto, jasné.
Takže o pár dní sme došli zase do Albuquerque. A dostali sme alebo nedostali sme správu? Takže zatiaľ nie. Dobre, poďme si pre odmenu. A môžeme ísť košky predať tu na Týpkovi. Tak, toto je jasné. Dúfam, že má nejaké peniaze. Nemá. Ale. No to je zaujímavé. O. Zatiaľ takto. To je zaujímavé, že dá sa dostať k lovcom bez toho, aby som... Teraz by sme mohli napríklad Chuckovi predať tú kopiu. Neviem... A čo bolo? Jaj! Jasné. Vydal som sa blbým smerom a čudoval som sa, že čo je... Ono je síce skoro ráno, ale čak možno obchoduje. Jeden nikdy nevie. Treba ho pekne oholiť. No, do cisárskeho mesta nemám prečo ísť. Máme v zásade dve možnosti. Ísť si dať urobiť tú operáciu. Peňazí mám relatívne slušné množstvo. Alebo keďže zatiaľ nemám inú možnosť, tak sa vybrať do... Vybrať sa... Buď do Sevitu pre nejaký materiál z toho môjho úkrytu. Aha, ďalší dialog. Dve baby sa idú baviť. Jedna
sa robí prítulná, druhá sa robí strašne drsná. Ale čo? Možno sa s ňou bude dať niečo. A nemá niečo na predaj. Lebo konec koncov, keď by sme niekam išli, tak to, že nazvime to, že výlet. Ja by som to videl tak, že... Ja by som to videl tak, že predsa len by som si tú operáciu možno dal urobiť. Ono neviem, či to nie je trochu márna nádej v tom zmysle, že tú charizmu do konca hry už nestihnem vyboostovať o 1. Ešte takto. Uj. Keby sa tu dali niekde odložiť veci, to by bolo super. Že ideme o tom vážne rozmýšľať. Dobre. Fúj, tak teraz ide o to, že dať si tú operáciu alebo nie. 5000 je relatívne veľa peňazí, to je pravda. Ale na druhej strane sú to dve lepšie búchačky alebo proste také niečo. Takže to quicksavníme. Možno ešte by som urobil ďalší save aj vedľajšej onej, že pred operáciou. Aha. Nie načítať, uložiť. Dobre. Teraz sa mi to už ľahšie urobí, samozrejme. Ach, neplatiaci zákazník. Fú, tak toto bude. To neviem. Čiže klasika. Aha.
Iha. Uha. To je zaujímavé. To je zaujímavé. Poklesla karma o 50. No nič, čo keby sme išli za tou našou kamarátkou? A to je zaujímavé, že bol som v nemocnici, zaspával som s 30-tkou zdravím a zobudil sa s 30-tkou zdravím po operácii, pričom normálne zaujímavo to počítalo. Dobre, asi by som mal dať príkaz všetkým, aby schovali zbrane. Hlavne tuto mladej. Strelivo do tej jej srandy. Nemám z toho dobrý pocit. Možno sa vrátim pred tú operáciu dokonca. No som zvedavý, že čo bude chceť. Nemohli, čaká sme vlastne ešte nerozbili. No to som zvedavý. Okamžite skupinu do anonymovej skrýše. No to som zvedavý. Aha, to je, áno, to je to druhé podzemie, aj aj. No čo?
Zaujímavé. Čestie gumový pojem, ale je to veľmi zaujímavé. Fúha. Fúha. Bude zaujímavé. Doplnil mi doplná. Hitpointy, to vôbec nie je zlé. Thank you.
Tak toto je naozaj hrubé zrno. A všetci na mňa. Všetci na mňa. A je to tam, kde sme nechceli byť. Dobre. Fuj. Tak teraz je naozaj otázka, kade ďalej.